Veľkým potleskom pani Evičku Dubeňovú. Ďakujem. Veľmi sa teším, že nám vyšlo počasie a dúfame, že vyjde aj ďalej. Túto aktivitu sme pripravovali 3 mesiace a ja verím, že všetci z vás si po dnešnom dni odnesiete samé úžasné zážitky, že sa vypnete k maximálnym výkonom a že prospejete a urobíte niečo pre svoje zdravie. Ja ďakujem všetkým, ktorí nám pomáhali pri organizácii a želám vám, nech vyhráte, pretože vyhrať môže z každej triedy 1., 2., 3. miesto chlapec a 1., 2., 3. miesto dievča. Takže z každej triedy môže vyhrať 6 žiakov, tak sa snažte. A ja ešte odovzdám slovo pani vicestarostke pani Špankovej, ktorá nás prišla podporiť od nášho zriaďovateľa Miestny úrad Staré Mesto a odovzdávam jej slovo. Ahojte. Ďakujem pekne za pozvanie a som veľmi rada, že vedenie školy zorganizovalo takéto krásne podujatie, pretože šport patrí do škôl, pretože šport nás učí tomu, aby ste boli trpezliví, ctižiadostiví, aby ste vedeli prekonávať samých seba. A ja verím, že dnešný deň mnohí z vás prekonajú sami seba a že budete mať úžasné výsledky a budete aj odmenení. Tomuto všetkému vám prajem skutočne veľa sily, veľa radosti a bojovnosti. Tak športu zdar! When it's 2 in the night, the fire in my heart's gonna keep me alive, and I'm ready for war. Takže dneska si povieme trošku o pitnom režime. Poviem vám také základné rozdelenie. S čím sa môžete stretnúť tak najviac v obchodoch? Minerálku. Keď nemôžete zohnať jontový nápoj, tak najlepšia voľba je minerálna voda. Minerálna voda vám doplní minerály, nebudete mať krče, budete hydratovaní, automaticky podáte lepší športový výkon. Poviem vám to aj trošku tak z odbornejšieho hľadiska. Pre vás, to by ste si mohli zapamätať, potom sa môžete vašich profesorov opýtať. Hypotonický alebo mierne hypotonický nápoj je pre vás najlepší. My máme dnes všetko ladené do športov a to znamená, že sa budeme pohybovať.
Pozri sa na to. Aj, tuto to je naozaj napäté. Stop! Stop! Ja som narátal 6! Stovky vynikajúce, zatiaľ víťazíš! Kto ma toto budí na tejto základnej škole Dubová? Tak ja tu prídem, že si tu zdriemnem, že si tu pospím a tu počujem, že majster Chren, či N. Ani tak nebolo, ani tak nesmie byť, aby som nemohol svoj žabý slízik piť. Keby sme 3 roky nejedli, nepili na základnej škole Dubová, aby sme to prežili. Ale viete, čo sa bojíte čerstvej vody zo záchoda? Ale ste pekne, ste sa umývali dneska, či čo? No veď preto, čo budete si trať hlavy? Pani riaditeľka mi povedala, majsteren, my tu máme takých múdrych žiakov, že oni všetko vedia. Ha, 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 to sa smejem. Ha, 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 ste takí múdri ozaj? No, to sú také veci, to nie sú čári malí. Jedna pani povedala, majster, že to nemôžete byť takéto, vy ste s čertom spojení, či čo? Čo by? Všetko fyzikál, alebo chémia, všetky pokusy. A keď sa niekedy stretneme, deti, na ulici, nie že pustíte na mňa psa, kľudne zďaleka zakričte, ahoj majsteren, čau, ja vás pozriem do cukrárne, vy zaplatíte, Božiak nám bude dobre. Majte sa pekne, nech sa vám darí v škole, doma a... Tak, ste fajn, decka, ste fajn, nech sa vám darí. Čaute, tak volám sa Samuel, ako ste už počuli, ja som reprezentant v športovej gymnastike. Začal som sa venovať už keď som mal 6 rokov, dneska to už je 26 rokov, toto robím aktívne. A hlavne sa venujem hrazde a bradla. Trénujem 2-krát do dňa, po 3 hodinách a stravujem sa, nemôžem povedať, že dietujem, ale jem všetko s mierou a hlavne veľa zeleniny. Zelenina je dôležitá, zelenina zasíti obsahuje plno vitamínov a chýmov. Treba si ju obľúbiť. Našich ďalšieho hostia, ktorého tu máme, je Maťo Homola. A teraz tá správna otázka, si automobilový pretekár? Áno, áno. Presne tak, že Maťo Homola, automobilový pretekár. Treba mať kondičku, treba pripraviť to telo, to znamená či mysl, ale aj srdce, celý ten obehový systém na to, že vlastne budem hodinu pod záťažou a v tých 60 stupňoch a k tomu ešte mám spodné pravdlo, kombinézu, helmu, kuflu a tak ďalej. A jednoducho nespraviť ani jednu chybu a ešte tomu aj rýchlo, presne ako tak, ako som natrénoval. Dal by sa rozprávať o to veľmi veľa a je to celé tak komplexné. Vyhral si poukaz na motokári, ktorý ti odovzdá práve teraz. Maťo Homola, nech sa páči. Tak ako som vám povedal, že budete vidieť vystúpenie Romana Voláka. Go!
jednej triedy vyhráva 3 najlepšie dievčatá a 3 najlepšie chalani. My shadows and kicks in my face, but I've come through. The beats are going on, on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. My bows, my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. Ktorí tu boli, ďakujeme veľmi pekne pedagógom, ďakujeme pani riaditeľke, ďakujeme aj hlavne všetkým tým, vďaka ktorým sa takéto nádherné podujatie mohlo zorganizovať. Ďakujeme úradu vlády, dáme Danielovi, Robertovi Ficovi, ktorý nám podpísal celé prevedenie tejto akcie. Ďakujeme aj v Bratislave starému mestu starostovi, ďakujeme aj spoločnosti Dní pre každého. Landmark, Kroker, samozrejme Redsport, Ames, Red Tulip, Delia, Fresh Ideas a mnohým ďalším. Moje meno je Ďuro a ja sa s vami lúčim, majte sa krásne, píšte básne skôr, než slnko zhasne. Ahoj!